Bol tmavý, chladný večer, keď 15-ročný Janko dorazil na prázdniny k babičke. Rodičia nezostali dlho, len si dali kávu a odišli domov. Babička žila v malej dedinke, kde bolo málo domov a ešte menej ľudí. Janko ju mal rád, ale tentokrát sa chovala zvláštne, navyše mala v lete šál na krku. Usúdil, že asi prechladla, a tak ju nevyrušoval otázkami. Zobral si veci a odišiel do svojej izby. Na druhý deň sa nudil a k mobilu si zabudol pribaliť adaptér. Započul vonku dievčenský hlas. Zvedavo sa pozrel von a uvidel krásnu blondínku so zlatými vlasmi, ktoré sa jej vlnili po plecia. Janko vyšiel na strom, aby ju lepšie videl, ale keď si ho všimla, tak sa zľakla a začala kričať. V tom sa Janko pošmykol a spadol na zem. Janko sa s Myškou pousmiali na seba, spriatelili sa a prežili krásny zvyšok dňa u nej na záhrade. V ten samotný deň nadišla noc a Janko sa prebudil na strašné hrmenie a blesky. Chcel zažať lampičku, ale elektrina nešla. Po tme sa tak vydal za babkou do izby úzkou dlhšou chodbou, aby sa spýtal, či nemôže spať u nej. No však zazrel na zemi stopy od krvi a dvere boli tiež zakrvavené a pootvorené, no však dostal ešte väčší strach z pohľadu na babku v posteli, ktorá vyzerala zakrvavená a blesky vydávali ešte desivú atmosféru. Janko sa vrátil potichu, avšak rýchlym tempom naspäť do izby, skryl sa pod perinu a celú noc nezažmúril oči. Na druhý deň ráno troška zmetený, ospalý s plnou hlavou myšlienok a strachu zišiel po schodoch dole. Ako by sa nič nestalo, babička pripravovala raňajky s veselou náladou so šálom okolo krku. Bál sa spýtať na včerajšiu noc, ale jeho zvedavosť ho neprestávala trápiť. Nakoniec sa zveril Myške a tá ho zobrala k nej do izby, kde napísala prosbu o pomoc na stránku pátračov záhad. Pri stmievaní dorazilo čierne auto s Dávidom, Andrejom a Marekom, členmi tímu pátračov záhad. Dávid, člen skupiny, sa s Myškou a Jankom porozprával a ubezpečil ich, že záhadu vyriešia a zabezpečia bezpečie pre oboch. V tú noc Janko nemohol zaspať a čakal, čo pátrací tým vyrieši. Započul vrzganie parkiet a vydal sa za babkou, no jak pootváral dvere, zahliadol svoju babku, ako cez okno vylieza von. Janko vyšiel von a jeho babka mala namierené za Myškou. Zľakol sa a začal utekať za ňou. No však plány babke prekazili pátrači, ktorí situáciu mali pod palcom a babičku spacifikovali, zviazali a Myšku ochránili. Ráno policajti vzali babku upírku preč a oznámili verejnosti, že zomrela na infekciu a záhadné zmiznutia má na svedomí divá zver. Janko napísal rodičom, že babička zomrela a oni sa rozhodli prísť po neho. Jano sa rozlúčil s Myškou aj s pátračmi záhad a poďakoval im za pomoc. Príbeh sa skončil, ale záhady a dobrodružstvá nikdy nekončia.